Ahojte, vítam vás pri ďalšom videu v Sadesporte. Dnes by som vám chcel predstaviť full e-bike od nemeckého výrobcu Focus. Pôjde o model Tron na druhu, ktorý prešiel pre rok 2022 výraznou zmenou. Tak sa na to poďme podrobne pozrieť. Konkrétne tu dnes teda máme Tron na druhu 6.8, ktorý je spomedzi troch vyrábaných modelov, a to 6.7 a až 6.9, teda tou zlatou strednou cestou, čo sa týka osadenia. Najväčšou zmenou oproti predchádzajúcej generácii na tomto e-bajku prešiel rám. Tentokrát sa výrobca rozhodol uložiť tlmič horizontálne. Vďaka tomu nám tu vznikol väčší priestor pre väčšiu fľašu, prípadne aj brašňu na servisný kit. Zdvih zadnej stavby nám ostal nezmenený na 130 mm a ako sme v tejto triede zvyknutí u trailových e-bajkov, tak nám tu nechybá ani teleskopická sedlovka. Na všetkých týchto e-bajkoch nájdeme najnovší smart pohon Bosch Performance CX spriahnutý so 750 Wh vyberateľnou batériou. V prípade rámov S však výrobca dokáže ponúknuť kapacitu batérie 625 Wh. Nový smart systém ponúka ešte väčšie možnosti prispôsobenia si výkonu motora, ako tomu bolo v predchádzajúcej generácii, a vďaka tomu sa vám Bosch dostane ešte viacej pod kožu. Pohon je ovládaný najnovšími prvkami tohto smart systému, ako je displej Kiox 300 s ovládaním LED Remote. Sprevodovanie na e-bajku máme od Shimana a ide o kombináciu spoľahlivých sád Deore a Deore XT. Z XT tu máme prehadzovačku, kazeta, reťaz a radenie je z Deore sady. Na FSA klukách je rozsah 34 zubov a kazeta má štandardne 10 až 51 zubov. Elektrobicykel Tron na druhu 6.8 sa vyrába v dvoch farebných prevedeniach, a to v krémovej, ako sme mali tu, alebo v šedej farbe. O brzdenie na tomto e-bajku sa starajú výkonné a robustné štvorpiestové hydraulické brzdy SRAM DB8. Elektrobicykel sme odvážili a vo veľkosti L váži 27,26 kg. Navyše Tron na druhu 6.8 sa vyrába aj v tzv. Equipped verzii, ktorá vo výbave ponúka naviac blatníky, nosič, stojan a osvetlenie napájané z batérie. Táto verzia má pohodlnejší posed vďaka predstavcu s vyšším sklonom a od základu ponúka pohodlnejšie sedlo. Drobné rozdiely sú aj v špecifikácii. Napríklad Equipped verzia má pruženie od značky Santur. Osloviť môže vďaka svojej väčšej univerzálnosti. Rám Trona sa vyrába v 4 rôznych veľkostiach, a to od 15-palcového SK po 19-palcové XL. V čase uvedenia na trh je cena tohto e-bajku 5799 eur. E-bike Focus Tron na druhu 6.8 pre rok 2022 patrí medzi poctivé trail e-bajky. Jeho zdvihy 130 mm patria medzi základ spomedzi väčšiny e-bajkov, avšak na stredne náročný terén, dlhé výjazdy, flow traily alebo cross-country jazdenie je plne postačujúci. Osloviť môže najmä tých jazdcov, ktorí hľadajú pohodlie celoodpruženého e-bajku. Navyše vo verzii Equipped tento e-bike môže byť aj skvelým dopravným prostriedkom s veľmi dobrým dojazdom. Odo mňa je to teda všetko, dúfam, že vám toto video pomohlo. Ak sa vám páčilo, dajte like a odber a vidíme sa pri ďalšom videu.